To čo je? Vystálny klídek. No ja ho potom prosím pekne budem hladkať. Akože toto vypadá tak pasujte fotky. Ona má rada polohu, keď je hore. Väčšinou býva chlap hore. No však ale Ona si asi myslí, že je chlap. Ale môj je chlap a ty si baba, Bystra. Ježi, toto čo sú za fotky? Ona zastáva pozíciu... Ja to budem stále fotiť, toto budú z toho momentky. Ona zastáva pozíciu chlapa. A neželá si, aby som to videla. Ja nech idú vyššie, lebo sa vyvlečie Nate. Bystra, choď vyššie s ním. Podľa mňa vysí. Poďte hore sa hrať. Bystra, vyššie. Bystra, poď vyššie, Nate. Poď, tu sa, poď. Ale prečo nejce som rád, lebo ja už vidím, že padnem. Počkajte. Áno, Nate, áno. Môj začí. Fuj, celý si od neho oslintaný. Sa dohrala, čo? Ješanda. No, čo tak bola fotka.